Ahoj Roberta, som rád, že ťa opäť vidím, čau, že sa opäť stretávame. Skrze naše predošlé rozhovory, už aj ja som sa začal hlbšie zaujímať o reality. To sa teším. Tak mi napadlo, že pôjdem na internet a si pozriem nejaké tie reality. A chcem sa ťa spýtať, ako človek, ktorý má záujem o tieto reality, ako mám postupovať pri financovaní? Keď mám záujem o nejakú realitu a chcel by som sa o ňu hlbšie zaujímať, ako mám postupovať z hľadiska financí? Tak ako poviem to tak, že sme najradšej, keď to financovanie vieme riešiť my priamo u nás v kancelárii, práve preto, že máme dosah na celý ten proces. A zase na druhej strane si myslím, že aj pre klienta je to veľmi výhodné, pretože jednak nemusí sa na novo alebo teda začať oboznamovať s úplne preňho novými vecami, hej, keďže pravdepodobne to robí prvý, niekto možno druhýkrát. A vlastne moji kolegovia to robia dennodenne a sú to všetko ľudia, čo predtým robili v bankách a zaoberajú sa tým vyslovene na dennodennej báze, hej, čiže to je jedna vec a samozrejme sú s tým spojené rôzne byrokratické kroky, hej, čiže ideš na katastér, ideš do tej ktorej banky si pozisťovať, čo ti ponúka, hej, čiže je to aj časovo náročné, že myslím si, že pre klienta veľká výhoda. A zase pre nás tá výhoda, že máme to pod palcom, vieme aj tú spätnú väzbu dať, dajme tomu predávajúcemu, hej, že ako to vyzerá s tým klientom a s tým financovaním. A hlavne ti vedie aj poradiť, hej, čiže ti povedia v tej ktorej danej banke, čo je pre teba najlepšie a každý klient, hej, je iný, takže samozrejme nešpecializujeme sa na jednu banku a nechávame tomu klientovi aj tak v konečnom dôsledku otvorené dvere, hej, čiže do každej jednej, čiže v konečnom dôsledku si vyberie aj tak on, ale my mu len s tým pomôžeme alebo ho navedieme, hej, že čo je pre neho dobré alebo podľa nás výhodné. Áno, a zmenili sa nejaké podmienky, čo sa týka hypoték, úrokov na nehnuteľnosti? Ono stále sa niečo mení, hej, lebo má na to vplyv aj vlastne Národná banka Slovenska, čiže aj oni vydávajú nejaké vlastne svoje usmernenia, hej, pre jednotlivé banky. Samozrejme potom aj každá banka sa k tomu nejak postaví a každá banka je individuálna, takisto ako aj klient, hej, čiže v podstate možno, že vzhľadom na to, že mali sme tu ten koronavírus a proste aj klienti, možno aj banky sa trošku obávali, tak nejaké tie procesy možno boli sťažené, ale v podstate také nič zásadné by som povedala sa nezmenilo v tej oblasti a stále sa dá to financovanie vybaviť výhodne, aj tie úrokové sadzby sú výhodné, akože to je bez debaty. Prosím ťa, povedz mi viac o tých úrokových sadzbách. Mm-hmm. Kde je mi najlepšie ísť do banky? Akú banku ja mám osloviť? Hej, tak tie úrokové sadzby, akože fakt, že sú výhodné v každej jednej banke. Hej, pohybuje sa to úplne tá najnižšia momentálne je 0,5% až po, ja neviem, 1,19% povedzme. Ale je pravda, že tie banky k tým, že chcú klientov prilákať, tak tá najnižšia úroková sadzba tých 0,5 je samozrejme za nejakých podmienok, hej, ktoré tá banka dá. A nie každý klient ich akceptuje alebo môže splniť, ale v reklame to vidí, hej. Čiže toto je niekedy také, že s tým bojujeme, že klientovi vysvetliť, že to nie je práve pre ňoho tá reklamná kampaň nasmerovaná. A v podstate, dajme tomu, banka, ktorá momentálne ponúka tú najnižšiu sadzbu, má tam podmienku, že je to len 50% financovania tej kúpy. Čiže to niekomu ani nerieši situáciu, hej, pri tejto síce výhodnej úrokovej sadzbe, ale čo z toho, keď vlastne ti to nepostačuje na tú kúpu, hej. Plus, dajme tomu, poistenie tej danej nehnuteľnosti úveru a tak, hej. Čiže majú tam nejaké skryté za tým podmienky. Takže, ale úrokové sadzby sú každopádne výhodné. Áno, prosím ťa, povedz mi v súvislosti s inými postojmi bank, inému financovaniu bank, hypoték, úverov, akú úlohu v tom zohráva, či to bude financovanie nového alebo starého bytu. Je tam nejaký rozdiel? Je tam rozdiel hlavne v tom, že pri tých novostavbách vlastne banky majú vopred nacenené tie nehnuteľnosti, hej, čiže netreba robiť znalecký posudok, to je taká zásadná vec, s ktorým sú tiež spojené aj nejaké náklady, keď kupuješ ten starý byt, ale hlavne v podstate banka má ten cenník, ktorý je schválený tou danou bankou a to financovanie je také, by som povedala, možno, že v tomto smere hladšie, že sa nemusíš obávať, že tá hodnota nebude taká, akú ten predávajúci chce, čo sa pri starých bytoch boja. Ale je to špecifické zase v tom, čo tie banky chcú, aké podklady. Hej? Čiže tiež my, keď riešime developerský projekt, máme človeka vyslovene jedného, ktorý rieši len ten projekt a už vie ten daný postup, aký je pri tomto projekte. Hej? Čiže je tam určite rozdiel.
Na záver, v krátkosti by som ťa poprosil, mám na teba takú malú požiadavku, tým, že robíš tie veci, sa to odborne vyznáš, máš skúsenosť s tými ľuďmi. Ty ako človek samotný, ako by si postupoval pri tomto financovaní? Si predstav seba v situácii, si na internete, máš byt, niečo ťa zaujalo a ako ty by si postupoval ako človek? Ťažko povedať, či môžem to teraz tak akože objektívne posúdiť, hej, tým, že vlastne dennodenne s tým prichádzam do styku, ale samozrejme je fajn, ak ten klient má našetrené nejaké finančné zdroje a potrebuje len určitú časť dofinancovať. Hej, to je to najlepšie, čo môže byť. A samozrejme ten postup zvoliť taký, že sa skôr asi obrátiť na toho odborníka, hej, lebo začať sa ako nový človek šprtať niečom, do čoho nevidím, je myslím si, že náročnejšie. A niekedy aj práve ten klient, ktorý nič o tom nevie, je lepší ako ten, ktorý má väčší prehľad, lebo v podstate, vieš, teraz je veľa informácií, všade každý z nejakej strany niečo iné počuje a potom sa v tom vie ťažko zorientovať, hej, čiže postupovala by som asi tak, že by som sa zverila do rúk nejakému odborníkovi. Áno. Ďakujem ti za zaujímavý rozhovor, samozrejme aj cenné rady. Ďakujem a dúfam, že sa uvidíme aj na budúce. A ja, tešilo ma. A podobne.